Čaute mravce, ja som Lorák, zavítam vás u asi 7. dielu z klasického Minecraft sveta. Dneska by sme si mali... Creeper. Dneska by sme si mali postaviť túto farmu na obilie, ale to bude iba také, o ničom. Takže čo k tomu budeme potrebovať? Asi lopatu, nejaké drevo zoberiem 8, 10, nech je to zaokrúhlené. Obilie by to, no semienka by to chcelo na obilie. Motičku. A myslím si, že sa môžeme vydať na naše obilie. Ešte by to vlastne chcelo vodu. Ktorú nemáme práve u seba. Spravím si 2 kýbliky, nebudem dvakrát chodiť. Len pre informáciu, som celkom unavený dneska, ale dávno nebolo video, tak som sa rozhodol, že predsa len musím už natočiť niečo. Ja nemám meč. A tak som sa rozhodol, že to pre vás spravím. Tak. A veď vodu máme aj tu, tak tu máme super. Niekde sa mi zdá, že tu bol creeper. Jasné, že vo vode. Zomri. Zomri a ešte 2-krát. Dúfam, že nie som potichu. To by ma dosť mrzelo. Ale tak hádam nie. Kde je ten pavúk? Aká diera. Aj s prasiatkom ste tam, no tak si to užívajte tam. Akože nechcem, akože na nich zle nemyslím. A to ma čo hitlo, veď som rovno do vody spadol. Stromy nám už vyrástli, takže keď budeme potrebovať drevo, môžeme si naťažiť. A idem sa spustiť teda do toho stavby, lebo chcem aspoň dáčo spraviť. No, kde to bude, tak to netuším. Keby tu neboli tie stromy, tak by som to sám spravil. Takže tam to nemôžem spraviť, keďže sú tam stromy. Ale keďže to nebude až taká veľká farma, tak to dáme sem, veď čo sa stane. Zase stlačam 2. Upravíme si trošku terén. No, najprv si to musím vyrátať, pokiaľ to bude. Mal som si nejaký ten plot spraviť. Tak, drevo. Kde sú teraz tie styky? No, palice. Plot. To mi nevyšlo. A tak ešte. Vrátka, alebo ako by sme sa tam inak dostali, koľko máme toho? 8 iba. Jaj, to je taký šrút to je. Dobre, spravím toto. Nevadí, kašľam na to. Keď tak si dorobím, ešte nás určite nebude stačiť, ale kašľam na to. Nemám na to nervy. No, spravím to asi takto, že... Neviem, netuším. Odpočítam si od tohto 4. Raz, 2, 3, 4. A tu bude voda takto.
Ešte asi neviete, ako to chcem spraviť. No to zatiaľ ani ja neviem. Tak to pôjde cesta. Takže túto všade bude obilie a na druhej strane tiež raz, 3, 4. To som nechcel spraviť. 8, ale tak aj tak. Sem dám ešte hlinu. Som chcel si ešte odratať. Že raz, 2, 3, 4. A tuto by musela byť cestička. Ale tak nebudem to komplikovať, bude to iba takéto malé. Začína sa stmievať. Ja tie životy nemám. Vlastne preto si robím tú farmu. Ale aj tak, není to na hlas. Radšej to stíšim. Teraz kým bude zase tma. Výborne. Tak vlastne dúfam, že ma dobre počuť. Asi to hovorím v každom dieli, ale tak to je prirodzené, že sa o to bojím. A ty tu čo robíš, pavúk? Ak ma zabiješ, tak si ma nepraj. Zase tu máte nejakú party. Ja na vás môžem kašľať. Robíte si tu party poza môj chrbát. Viete. Tu sa tu budem musieť odkopať. Tak sa nám diel kráti. Tak som v tomto dieli chcel iba tú farmu spraviť, ale nech ju vôbec stihnem. Dobre, nebude to tu nejaké doviaké. Teraz veľmi tie videá nevychádzajú pravidelne. Vlastne vôbec nevychádzajú pravidelne, aj keď som to chcel. Keď som zakladal tento účet na YouTube. Tak chcel som, aby to vychádzalo dosť pravidelne, že napríklad jedno video za 2 dní. Lenže to sa v mojich podmienkach nedá spraviť. Nevždy mám čas, niekedy mám viac času, niekedy menej. A vlastne si môžete povedať, že či chcete, aby boli pravidelné, alebo takto vám to vyhovuje, ale keď to bude pravidelne, tak to môže byť aj napríklad, že sa stane, že iba 2 videá za týždeň. Takže si myslím, že pre vás je toto asi ideálnejšie. To len taký môj názor. Môj subjektívny. No a raz, 3, 4, takže sem bude plod. Preto si odrátam 4, lebo mi nevidie plod, ale nie, to nie je ten dôvod. Ale kvôli tomu, že zavlažovanie vlastne, aby to bolo vysoko hydratované, tak od zdroja vody 4 kocky to dokáže hydratovať. Ja budem vážne musieť nejaký ten strom pokácať. Idem pokácať strom. Tak mám sekeru. Ale nie. Ja mám tu ešte niekde drevo. A vlastne mám ešte v inventári. To bude iba 6.
Koľko tu mám? 13. To nebude stačiť. Tu chce ešte nejaké drevo. Čo? Jaj? Tu už som všetko minul. No tak 23 bude musieť stačiť. Ak nie, tak to bude biedné, no tak ty tu nebudeš kravička. Lebo tu bude farma na obilie. To, čo veľmi rada žuješ. Neviem, že by si to tu vyjedla potom. Ale nebudeš mať na to príležitosť. Prečo sa to kazí? Vidíš, že si múdra, teda nebudem hovoriť nespísané. Ha, a máš. No, čo som to ešte chcel? Ešte budem potrebovať toto, aby som si mohol vyrobiť z kameňa polovičné bloky. Koľko mám toho? 6, no tak to určite nebude stačiť. Ešte nejakých 6, 12. To by mohlo stačiť. Keď si to tak vezmeme, ale najprv by som tam mohol pustiť tú vodu. Keď už sme pri tom. Nie. Som nechcel. Sem, nekonečný zdroj. To tak nemám rád. Tak neskutočne to neznášam. A takto to vlastne bude. Tá voda bude skrytá, ešte sem dám potom torčky a no, bude to. No to presne vyšlo, tak to je čarovné. Neviem, či to chcem skopať celé, ale pokopem to, keď už povariem to teda. Tak toto je vážne o ničom diel. Predtým bolo o ničom, lebo som mal tiež zlú náladu. Už aj neviem kvôli čomu. No, semienka nám tu naskakujú. Proste som mal zlú náladu. Teraz je to ešte horšie, keďže som unavený. A stmieva sa.